My sme spoločnosť, ktorá prináša na európsky trh zámky Vanma. Tieto zámky predstavujú systém kľúčov, manažment kľúčov a manažment zámkov. Toto je generálny kľúč elektronický, ktorým otvárate ktorékoľvek zámky v organizácii. Môžu to byť buď takéto visiace zámky, alebo to môžu byť reťazkové zámky, môžu to byť zámky na dvere, zámky na kľúčky, môžu to byť zámky na šuflíky v rámci organizácií, s tým, že tieto elektronické kľúče sú programovateľné, čiže viete naprogramovať, ktorý kľúč otvára ktoré zámky, ktoré dvere, ktoré šuflíky, ktoré čokoľvek v rámci firmy, v rámci podniku, v rámci fabriky, v rámci závodu. Kľúčiky sú rôzne, tento je obyčajný, tento je s čítačkou otlačkou prstov. Teda funguje len v kombinácii s priradenou osobou, ktorá má nasnímané otlačky prsta. Okrem kľúčov a okrem zámkov, toto riešenie ponúka aj software, prostredníctvom ktorého sa priraďujú jednotlivé zámky ku konkrétnym kľúčom. A prostredníctvom tohto softvéru si viete manažovať jednak kto má kedy prístup k akým zámkom v rámci dní, v týždni, prípadne v rámci kalendárnych dní, takisto v rámci času dňa. A takisto prostredníctvom softvéru máte k dispozícii logovanie. To znamená, že viete online pozrieť, kto kedy otváral ktorý zámok. Prinášame na stredoeurópsky trh zámky na počítačové porty, zámky na IT porty. Napríklad sú to zámky na USB porty, sú to zámky na SD kartové porty, R11 porty, zámky na sieťové porty a takisto zámky proti odneseniu hardvéru. Tieto. Všetky zámky viete otvoriť jedným konkrétnym univerzálnym kľúčom, ktorý je vyrábaný na mieru pre každého zákazníka. Fungovanie je veľmi jednoduché. Kľúč strčíte dovnútra a zámok vyťahnete. Hej. Podobne funguje uzamykanie periférnych zariadení USB, napríklad myší. Takýto zámok opäť tým istým kľúčom jednoducho odomknete, vyťahnete a myšku môžete odpojiť. Ďalší use case je pre zámky, ktoré slúžia proti ukradnutiu hardvéru. Tento konkrétny zámok je na číselnú kombináciu a strká sa priamo do USB portu. Momentálne je zamknutý. Keď zvolíte správnu kombináciu, zámok sa uvoľní a odomkne. Takisto viete zamknúť aj LAN káble, ktoré sú pripojené a živé. V tomto prípade zámok jednoducho otvoríte a vyťahnete.